Ako prvé, pred maľovaním si pripravte priestor, tak, aby vám to bolo príjemné. Ja si rada zapaľujem meditačnú tyčinku, sviečku a nezabudnite si pustiť hudbu. Hudbu nájdete v e-booku, kde som vám na ňu poslala link. Pripravte si farby, tak ako vás naviedla meditácia. Všetky odtiene. Fialovej, zelenej, modrej. Tak, aké máte doma? Ak máte 3, tak 3. Intenzitu farieb budete vlastne regulovať pritlačením ceruzky. Krok 1. Najprv si napíšte na papier, hociaký papier, afirmáciu z e-booku. Čo ideme preciťovať maľovaním. Vyvažujem svoje bytie a nalaďujem sa na užívanie si krás života. Napíšte si tú afirmáciu a začnite maľovať. Najprv si zoberte hociaký predmet, ktorý vám bude slúžiť na obkreslenie kruhu. Obkreslite si kruh. Necháte voľný priestor a začnete používať farby, ktoré sme si povedali. Intuitívne voľte poradie farieb aj intenzitu. Chcete, aby bola tmavšia, pritlačte. Svetlejšia, netlačíme. Teraz ideme kresliť strom do bieleho kruhu. Na strom zvolíte takú farbu, ktorá vám vizuálne aj pocitovo chýba do vašeho obrazu. Ja som tentokrát zvolila červenú. Nakreslite si strom s koreňmi, strupom aj s korunou. Prečo sú dôležité korene? Korene sú naše hodnoty, názory, ktoré nadobúdame svojim múdrením. Koruna je naše aktuálne bytie. Kreslite ju tak, ako cítite. Tórus, kmeň, je naša sila. Keď už je hotovo, dovoľte si precítiť silu a harmóniu svojej maľby. Teraz malý popis k obrázku, čo ste si namaľovali. Okolie je vaša aura. Používaním, vyľaďovaním týchto farieb ste harmonizovali svoju auru zvonka, vyľaďovali ste stav bytia, dobra a zla, svetla a tmy, dávania a príjmania do súladu s prírodou. Strom ste vy. Podľa toho, akú farbu stromu ste nakreslili, taká čakrálna úroveň sa v procese harmonizovala vo vašom tele. Ak chcete vedieť, za čo je zodpovedná daná čakra, čo sa u vás harmonizovalo, kadiaľ vás to viedlo, nájdete si dole pod videjkom rozpis jednotlivých čakier.